Takže naposledy som objednávala tieto voskové obrúsky, ale teda vrecká. Mám to z tejto stránky Baja a vidíte, že už nie sú tu aj nejaké zľavy a kodíky. Tak kľudne pozerajte, majú tu celkom dobré aj také multipeky, kde nájdete niekoľko kusov za dobrú cenu. Máte voskové obrúsky a voskové vrecká, takže si viete vybrať podľa toho, čo chcete zabaliť. A tu sú teda zvýhodnené nejaké balenia, sú tu rôzne veľkosti, rôzne kusy, takže prejte si to pekne popozerať, kľudne si tam viete popozerať, čo chcete zabaliť, podľa toho aj veľkosť viete zvoliť, aj pekný dizajn majú a viete si tu nájsť aj čo vlastne zabaliť do týchto vreciek. Takže majú veľmi pekne spracovanú stránku, je to na chlieb, na syr, na bylinky, zeleninu, čiže viete si to pekne pozrieť. Majú tam celkom dobré akcie.